Vlastko, či ty čo ja máš doma nič s pedálom? Ja Branko má v pivnici bicykle. Ty máš doma tú vec? Mm-hmm. Podľa mňa strašne nám pomôže, keď zadefinujeme miestnosť, systém, že kuchyňa, alebo vieš, akože, aby skúsme. Sme videli, kde sa to používa. Kde to máš v kuchyni? No ty asi nie, tvoja žena. Nie. Ono teoreticky to môže byť hocikde. Zdenka, takže každý, každým, v kuchyni. Každým dňom si priamejšie. Vieš si predstaviť, že máš niečo v spálni s pedálom? Ja viem, ale áno. Čo nie? Ja by som mal klavír s pedálom doma. A není to nejaký zdvihák alebo niečo? A máš ty doma zdvihák? No ja nie, ale vlastne možno sám seba vždy zdvihne večer, aby sa na piedestal manželka sa mu pokloní. Nie. A zase ho pedálom spustí dolu. A kričím na Klaudiu, stúpaj! Stúpaj! Pedáluj! Rýchlejšie! No áno, tak no neviem, neviem koľko, keď si tak ticho. V istom veku oceníš dobrý pedál. Ale ja fakt neviem. Splachovanie. Takže splachovanie na vecku ešte. A hlavne to je vo vlaku toto. Nespustíš ticho. Tam nespúšťaš ticho, ktoré je podstatné. Hlavne to je vo vlaku. Práve takto sme sa dozvedeli, že Vládko býva vo vozni. Alebo má toaletu z vlaku.